OK, čaute, tu je MC Gozo, ja vás vítam u ďalšieho videu. A dnešné video je z League of Legends. Takže hráme za nového čempa, tak sa to dá povedať asi. Eko. Takže uvidíme, jak to pôjde. No to po anglicky. Možno to chcete aj po česky, ale píšte do komentárov, po akom si to mám dať. A hlavne nie po poľsky, prosím, nie po poľsky. Čo to je? Dobre, ja mid. I mid. Tu máme toho bastarda, vypadni, budeš dať kvisty zmrde. Však vypadni! Chod na top! No hurá, no. No dobre. Teraz tu budú iba také zostrihy z League of Legends, takže zatiaľ čaute. Dobre, máme tu Ryza, takže jak to pôjde. Musíme kývnuť miniona, aby sa dostal, my ho tak prekočíme, dáme toto. Teraz jeho to zastaví. Prečo som dal ignite? Neviem. No poď, nepoď. Ja to dám tak, 2. Rovno do rány mi príde. Starde. Áno, prečo dám? Za začiatku budem taká lama, hej, ale potom sa to začne. OK. Ja chcem povedať, že toto nebude dlhé video, lebo zbytočne by som tu dával dlhé, lebo asi jeden level možno 30-45 minút trvá, takže zbytočne by som... Ty, rovno tam ide! Teda ten... Šlapku. Teraz ma zabije tureta. Dobre, zase tu máme pána Ryza. Áno, rovno do rany pôjdeš. No tak. Tak, a pana mňa. Je tak veľká, bližšie na mňa. A teraz už dám BAM! Kill. Dobre, ja si dáva back, teraz je to na nás. Aha, tak nie. No. Uvidíme, kde šiel. Dobre, tak. To mi to ukáž na predstavovali. Minioni. Prečo som dal R-ko? Neskočil pále, že som dal ešte Z-ko. Ty vole. Tureta bude zničená. Poď. Ečko. Yes. Kill. Poď double. Píš double kill. Aspoň teba si dám. Big bag. Tak to poviem. Teraz mi dá kill steal. Takže ja jedám. Yes. To je seba. Dobre. Čo robíme teraz? Keď nás naháňa. Jedine čo môžeme robiť je toto. Už chcela dať tapa kill steal. Dobre, vytočíme na Ryze. Dáme si ho? No jasné. A teraz tu prišiel double skip. A ďalší. Bude double? Ani. A teraz pozerajte. Dobre, teraz ide na nás. Jak to povedať?
Nie, Kalka nie taký hospod, prosím. Wow. OK, takže ak sa vám toto video páčilo, tieto zostrihy, tak dajte like, keď sa vám páčilo, keď nie dislike, a budem rád za každý odber, za každú podporu. A Penta! Pekne, dobre, takže čaute.